Ak sledujete našu stránku, určite viete, že začali sme robiť kurzy prežitia v prírode, aby ste vedeli, ako sa správať, čo robiť a nemali nejaký problém. V prípade sa dostanete do nejakého konfliktu alebo čokoľvek sa vám stane, nebudete nútení odísť do lesa, starať sa sami o seba. Všetci vieme, aká je doba a je ťažké postarať sa o rodinu v prípade, že vznikne nejaký konflikt. Momentálne žijeme poviem tak, v jednoduchej dobe a žijete si v dome, v činžáku, v nejakom nájomnom byte alebo inak. Problém vznikne, ak vám prestane z elektrika, nebudete mať vodu, nebudete vedieť ako ďalej. Z toho dôvodu sme tu my a vieme vám vysvetliť alebo naučiť vás základné spôsoby správania. Ak prídete do nejakej krízovej situácie, u vás ako civilov je veľmi ťažké situáciu vyhodnotiť správne a konať v rámci seba, svojej rodiny, tak aby ste ich neohrozili a aby ste im zabezpečili, poviem tak, že bezpečnú budúcnosť. Sú to jednoduché veci, všetci si vieme predstaviť, keď prestane ísť voda, prestane ísť elektrika, čo budete robiť. Rozhodnete sa odísť von do prírody, z toho dôvodu by ste mali vedieť, čo urobiť, ako si spraviť oheň, ako si spraviť prístrešok, ako sa postarať o seba. Vždy je to jednoduché, keď sa staráte sami o seba, ale keď do sebou zoberiete, poviem, manželku, deti, ste zodpovední v podstate za všetkých a z toho dôvodu by ste mali vedieť, ako sa dostať z mesta, čo robiť, ako postupovať, ako ich ochrániť a toto všetko sa môžete naučiť u nás na kurze. Ide o to, či ste alebo nie ste držiteľom zbrojného preukazu, naučíte sa správne správať a v prípade, že by ste sa chceli stať držiteľom zbrojného preukazu, viem vám pomôcť aj s týmito kurzami. Takže dúfam, že sa vidíme na niektorom našom kurze alebo na niektorom našom podcaste, prípadne u nás na konzultáciách na firme, u nás na predajni. Takže všetkých vás zdravím a dúfam, že budeme spolupracovať. Dovidenia.